Pamätáte si ešte, čo sa tu odohralo na tomto mieste pred 5 rokmi? Práve tu, na Drotárskej ceste, sme v roku 2021 prišli o 85 stromov. Staromešťanky a staromešťania stratili obrovskú masu zelene, stratili tak prirodzenú izoláciu od hluku, prachu, od tej križovatky a tejto cesty, ako aj prirodzené chladenie. Tento malý kúsok mal byť zastávaný ďalšími bytovými domami. Čas späť vrátiť nevieme, ale krivdu, ktorá sa tu stala na Drotárskej ceste, napravíme. Po mesiacoch náročných rokovaní a hľadaní v náhradných pozemkoch Mestské zastupiteľstvo schválilo výmenu týchto pozemkov s developerom, ktorý tu mal stavať. Vďaka tomu prejde pozemok pod správu mestskej časti Bratislava Staré mesto. Územiu vrátime zrastlú zeleň a táto zeleň bude slúžiť všetkým ľuďom. Staré mesto je srdce Bratislavy, o ktoré sa treba starať. Aj tento pozemok za nami je dôkazom, že ak spolupracuje dobre mesto a mestská časť, výsledkom môže byť lepšia, krajšia a v tomto prípade aj zelenšia Bratislava. Veríme, že už budúci rok tu uvidíme prvé zmeny.